Potom riekol Hospodin Boh, nie je dobre človeku byť o samote. Dá mu pomoc, ktorá mu bude roveň. Ako ľalia medzi bodľáčim, tak je moja milovaná medzi devami. Sila a dôstojnosť je jej odevom a s úsmevom sa díva na budúci deň. O, ako milujem tvoj zákon, celý deň o ňom premýšľam. Svojimi príkazmi robíš ma múdrejším nad mojich nepriateľov. Raduj sa v Hospodinovi a dá ti, po čom ti srdce túži. Uvaľ na Hospodina svoju cestu, dúfaj v neho a on vykoná. Ďakujem ti, nebeský Oče, za Simonku, že si mi ju dal do života, že je darom od teba, Pane Bože, a ďakujem ti, že si dal nový život, a taktiež prosím, aby sa dokázala radovať Hospodinovi a v ňom nachádzať útechu a posilu vo svojom živote. Modlím sa tak v mene Pána Ježiša Krista. Amen. Blahoslavený muž, ktorý nechodí podľa rady bezbožníkov, na ceste hriešnikov nestojí a v kruhu posmievačov nesedí. Bude ako strom, zasadený pri vodných tokoch, čo načas dáva ovocie a všetko, čo robí, sa vydarí. Drahý Pane, ďakujem ti, že si ku mne priviedol môjho ženicha, Romanka. Ďakujem za to, ako úžasne si ho stvoril, za to, aký je, za to, že môže ako lekár denne pomáhať ľuďom, aj za to, že môže poznať a nasledovať teba. Ďakujem za jeho lásku, odpustenie, starostlivosť. Prosím ťa, veď ho aj naďalej. Nech môže byť blahoslaveným mužom, ktorý bude mať záľubu v tvojom zákone a bude k tebe viesť aj našu budúcu rodinu. Prosím, nech je ako strom, zasadený pri vodných tokoch a nech jeho viera môže niesť ovocie. Prosím, dávaj pozor na našu spoločnú cestu, nech kráčame po tvojich chodníkoch. Amen. Ja, Roman Šamurovský, sa ti odovzdávam. A beriem si teba, Simona Tomanová, za svoju manželku. Sľubujem, že ťa budem milovať, ako Kristus miluje svoju cirkev a položil svoj život za ňu. Sľubujem, že v svojej láske k tebe sa budem za teba modliť, budem ťa chrániť a budem sa o teba starať. Sľubujem, že pojedem teba i celú našu rodinu za Kristom a nikdy ťa neopustím. Ako vo chvíľach radosti, tak vo chvíľach smutku, zdraví či v chorobe, bohatstve či nedostatku. To všetko budem naplňať pre Pána Ježiša Krista, ktorý si ma zamiloval a vydal sám seba za mňa. Z jeho moci a Božej sláve.
Drahí naši novomanželia, mene všetkých nás vám prajem šťastné a Bohom požehnané manželstvo. A prajeme vám všetci, aby milosť nášho Pána Ježiša Krista, láska Božia a spoločenstvo Svätého Ducha zostávali s vami po všetky dni.